čo sa týka ochrany letísk, čo by ste odporúčili, aby to bola naozaj bezpečná zóna? Keď nájde letištná ochrana alebo kdokoľvek voľne položenú batožinu a nie je identifikovaná, pristupuje sa k tejto batožine ako k možnému nástražnému systému a okolo tejto batožiny sa urobí taký perimeter s balistickou ochranou, kde keď dojde v prípade nejakej explózie, aby tie šrapnely nešli všetkými smermi a aby ten výbuch bol smerovaný dohora. Sme veľmi radi, že na Slovensku je tá situácia zatiaľ relatívne kľudná. A myslím si, že to má potenciál tá balistická ochrana pre ľudí, avšak v niektorých krajinách, aj v Európe, je balistická ochrana pre civilné obyvateľstvo zakázaná. Pri hrozbe sa oplatí nastaviť ochranu slabých miest vo firme, napríklad ako sú okná, dvere, ale samozrejme treba začať ochranou ľudí. Vítam vás pri ďalšom rozhovore nášho YouTube kanála Bezpečnosť technológie, kde rozoberáme to, čo sa o bezpečnosti bežne nehovorí, ale v realite rozhoduje. Volám sa Adriana Poláková-Šinka. Mojím dnešným hosťom je Daniel Pelíšek. Je to bývalý ostreľovač špeciálnych jednotiek Lynx Komanda. Je majiteľom spoločnosti World Defender, ktorá vyvíja a vyrába balistické prostriedky pre náročné nasadenia. Počas služby ostreľovača a aj dnes pri vývoji balistiky pracujete s extrémnym tlakom. Je to tak? Áno, myslím si, že je ten tlak vyvíjaný na všetkých členov tých špeciálnych jednotiek, či už je to ostreľovač, bojovník alebo ktorýkoľvek z nich. Ako zvyknete sa nastaviť mentálne tak, aby ste zvládali to množstvo stresu? Ja si myslím, že každý má svoj vlastný recept na zvládanie toho stresu. V mojom prípade už teraz je forma meditácie, ktorú sa spájam sám so sebou a potom dokážem čeliť aj takýmto vyhroteným situáciám, ktoré prichádzajú aj v bežnom živote, nielen v živote v práci policajta a v jeho nasadení. A medzi vaše najnovšie výrobky v spoločnosti World Defender je aj balistická vesta, na ktorej ste sa podielali aj na vytvorení. Viete nám niečo o nej povedať? Áno, jedná sa o balistickú vestu, ktorá je určená k obleku. V zásade tá vesta vyzerá navonok úplne štandardne a normálne ako každá štandardná vesta pod sako. Avšak má integrovanú balistickú ochranu, ktorá chráni proti pištolovým a revolverovým kalibrom. Jej výhoda je tá, že je šitá na mieru pre danú osobu a tým pádom by mala sedieť a mala byť relatívne komfortné na nosenie. Čiže by mohla byť určená aj pre dámy? A nad týmto sme sa ešte úplne nezamýšľali, pretože proporcie dám bývajú všelijaké a aby bolo to komfortné nosenie, je treba, aby boli zohľadnené krivky danej dámy. Takže primárne sme sa zamerali zatiaľ na pánov, ale je to dobrý point a možno sa mu v budúcnosti aj povenujeme. Vráťme sa k balistickej ochrane, konkrétne k mobilným prostriedkom a k balistickej ochrane statických prvkov, čo sa týka budov. Viete nám vysvetliť jednotlivé prostriedky? Primárne budovy ako také z nášho pohľadu proti štandardným puškovým a revolverovým kalibrom ako také nepotrebujú. Vynímajú samozrejme slabé miesta, ako sú okná a dvere, kde sa balistická ochrana týchto slabých častí dá riešiť rôznymi spôsobmi. Či už je to fóliou, ale to je proti pištolovým revolverovým kalibrom, alebo potom všelijakými okenicami, po prípade z vnútornej strany, v prípade ataku nejakými pevnými zástenami alebo paravanmi. Aký je najčastejší omyl firiem pri kúpe balistických ochranných prostriedkov, napríklad pre vozidla alebo pre budovy? Ide o to, že firmy šetria tam, kde nemajú šetriť a kupujú veci, ktoré kupujú len preto, aby niečo mali a neprihľadajú na certifikáciu, ktorá je v tejto oblasti veľmi, veľmi dôležitá. To znamená, za málo peňazí, málo muziky. Čo sa týka statickej ochrany budov, ktoré 3 miesta v budove alebo v areáli sú z pohľadu balistickej ochrany najkritickejšie a prečo? Spomínali sme už ochranu budov. Vnímame ako kritické miesta sú okná, dvere. Jak som už spomínal, aj táto situácia je riešiteľná pridanou balistickou ochranou k týmto budovám. Riešime teraz jeden zaujímavý projekt so slovenskou spoločnosťou, ktorá vyrába obytné domy, kde je požadovaná balistická ochrana
A pokiaľ sa uvidíme niekedy na budúce, tak vám veľmi rád potom predstavím tento projekt, pretože je len v štádiu vývoja. Hej, ideme vyvíjať predsednú balistickú ochranu pre takéto objekty. Keď by majiteľ firmy pozeral náš rozhovor a chcel by si zabezpečiť napríklad recepciu, čo by ste mu odporúčili v rámci tej balistickej ochrany? Tak ako som už spomínal, my sme výrobcovia a keď chce niekto mať nejakú ochranu balistickú tej recepcie, tak v prvom rade by som privolal odborníka, ktorý zváži všetky riziká a po konzultácii s nami vyrobíme to, čo bude potrebné na ten daný konkrétny typ recepcie alebo pre tú danú firmu. Vyrobíme vec na mieru podľa ich požiadaviek. Ale z našej hlavy my sme nie tí, ktorí určujú, ako to má byť, my sme tí, čo vyrábajú. Máme vyvinutý produkt v spolupráci s pánom Ernestom Naďom, ktorý robí výcviky, pretože väčšina tých produktov, ktoré vyrábame, potrebujú aj nejakú formu výcviku, ako ten produkt používať. Máme vyvinutý z tohto istého materiálu štít Veronika, ktorý má väčšie rozmery, vie sa tváriť ako akákoľvek informačná tabula a vie byť v dispozícii v prípade ataku, či už je to na školu, alebo na kritickú infraštruktúru, alebo na vysoko exponované objekty, ako je z nášho pohľadu napríklad nemocnica svätého Martina v Bratislave, ktorá je spádová nemocnica, aspoň si myslím, že je spádová nemocnica pre všetkých diplomatov a pre ústavných činiteľov. Čo by ste teda odporúčili, aby mohli mať napríklad nemocnice pre lepšiu bezpečnosť? Ja si myslím, že by primárne mali absolvovať výcvik, čo všetko sa môže stať. Hej, to je tá ochrana nejakých cieľov, čo tu Ernest spomínal. A následne na to, v prípade, že im dostanú finančné prostriedky, po absolvovaní tých výcvikov alebo tým kurzom, vyvstane daná potreba, ktorú my potom vieme naplniť podľa požiadaviek daného zákazníka. V akej situácii je potreba balistickej ochrany auta? Je to takisto veľmi individuálna záležitosť. Tá potreba vyvstáva asi od užívateľa toho auta. Zas je tam viacero možností levelov tej balistickej ochrany. Naša firma sa venovala balistickej ochrane v úplne inom segmente. My sme pancirovali našu húfnicu Zuzana. Dopancirovali sme ju našimi produktami. Čiže my nevstupujeme do balistickej ochrany aut ako takej, pretože vnímame to ako komplex. Hej, to znamená, keď chce niekto mať balistickú ochranu auta, navrhujeme, nech si už kúpi rovno balistické auto, lebo dopancirovať auto je z nášho pohľadu veľmi málo efektívne. Prečo? Pretože tá balistická ochrana mala byť komplexná, to znamená, že nie len dvere, ale mali by tam byť už aj okná. Tým pádom by mal byť chránený aj káblový zväzok, čo je v zásade mozog auta, baterka a množstvo ďalších iných prvkov, bez ktorých to auto nebude fungovať. To znamená, že môžete mať síce pancierové dvere, ale keď nemáte ochránenú nejakú inú hlavnú časť vozidla, je vám to na nič. A to auto je už koncipované od začiatku ako pancierové, to znamená, má iné pánty na dverách, iné brzdy má a to auto je už prispôsobené, ráta sa s tým, že tá váha, ktorá pre tou balistickou ochranou je, tak narastie. Hej. Takže určite od začiatku by som to riešil iným spôsobom, ako dopancierovať auto. Čo si myslíte, aká bude budúcnosť týchto balistických ochranných prostriedkov? Väčšinou sa to využíva pre špeciálne jednotky, políciu, armádu. Myslíte si, že sa to preniesie aj na jednotlivcov, verejnosť? Keď vyvstane tá potreba, tak určite áno. Zatiaľ nemáme ten pocit, že by na Slovensku ľudia dopytovali tú balistickú ochranu. Uvidíme, aký ohlas bude na tento náš produkt, ktorým ideme teraz na trh a nie len na Slovensku. Predpokladám, alebo pevne verím, že v tej západnej Európe, kde je tá vyššia incidencia tých útokov na tých ľudí, že toho bude viacej. Sme veľmi radi, že na Slovensku je tá situácia zatiaľ relatívne kľudná. A myslím si, že to má potenciál, tá balistická ochrana pre ľudí, avšak v niektorých krajinách, aj v Európe, je balistická ochrana pre civilné obyvateľstvo zakázaná. Respektíve, akákoľvek balistická ochrana je braná ako vojenský materiál. To je ešte veľmi dôležité povedať, že toto ešte nie je vojenský materiál. A tým pádom je zamedzený prístup k balistickej ochrane jednotlivcov a civilných osôb.
Vy robíte vo vašej firme aj vývoj, výskum. Ako takéto niečo prebieha, ten vývoj a potom napríklad testovanie vašich produktov? Tie základné testovania prebiehajú u nás vo firme, in the house, či už nejakými teoretickými simuláciami, alebo to potom zoberieme normálne na strelnicu, strelíme to vo vlastnej réžii, ale samozrejme finálne testovanie prebieha v akreditovaných skúšobniach, kde strieľame pod dohľadom, alebo kde to strieľajú odborníci, tak ako sa to strieľa podľa tých daných noriem, ktoré deklarujeme má. Hej, a výstupom potom z týchto streleckých skúšok je protokol, ktorý je potrebné mať ku každému takémuto produktu. Za nás určite. Čo sa týka ochrany letísk, čo by ste odporúčili, aby to bola naozaj bezpečná zóna? Tak na letiskách z nášho pohľadu a z tých vedomostí, ktoré máme, by mali byť balistické paravany, ktoré fungujú na to, že keď nájde letištná ochrana alebo kdokoľvek voľne položenú batožinu a nie je identifikovaná, pristupuje sa k tejto batožine ako k možnému nástražnému systému a okolo tejto batožiny sa urobí taký perimeter s balistickou ochranou, kde keď dojde v prípade nejakej explózie, aby tie šrapnely nešli všetkými smermi a aby ten výbuch bol smerovaný dohora. To je asi taký základný systém, ktorý by na každom letisku mal byť. Do budúcnosti, aké má ciele vaša firma World Defender? Úspešne pokračovať v tom, čo začala. Chceme sa venovať vyšším výzvam z pohľadu balistickej ochrany. Uvidíme, čo prinesie doba, čo prinesú materiály, pretože sa to veľmi, veľmi rýchlo sa to vyvíja. Ale takisto, ak sa vyvíja aj trh s balistickými materiálmi, vyvíja sa aj trh s nábojmi, respektíve s projektilmi v tomto prípade. Prichádzajú na trh oveľa agresívnejšie projektily, aké tu boli doteraz. A my hľadáme odpovede a výzvy na tieto projektily tak, aby sme dokázali chrániť životy stále tých našich užívateľov a stále by sme im dokázali poskytnúť komplexnú balistickú ochranu. Tak vám držím v tom palce. Ďakujem pekne za rozhovor, za vzácne informácie. Milí diváci, ak sa vám rozhovor páčil, dajte odber, zdieľajte s niekým, komu môžu tieto informácie pomôcť. Napíšte nám do komentára, čo sa vám páčilo, aké ďalšie témy by ste privítali a teším sa na vás na budúce.